Do štartu najvyššej slovenskej súťaže už máme len cca mesiac a aktuálne kluby začínajú s prípravou na ľade. Týmy extraligy cez leto rozhodne nezaháľali a priviedli na svoje súpisky viacero kvalitných hráčov. Už niekoľko rokov tvoria cudzinci väčšinu v top bodovaní ligy a sú kľúčovými hráčmi svojich manšaftov. Poďme sa poznať tých najlepších, ktorých kluby extraligy cez medzisezónnu pauzu priviedli. U každého klubu vždy vyberieme jedného hráča, ktorý bude podľa mňa najkľúčovejší. Zároveň som sa aj vás pýtal na váš názor, ktorý potom ukážem vo videu. Začneme u nováčika. Žilina, Conor Lakuve. Sympatiak z Quebecu po 2 rokoch opúšťa Trenčín a sťahuje sa k nováčikovi najvyššej súťaže. Hoci jeho čísla z minulého roka neboli najlepšie, treba si ale uvedomiť, že Dukla patrila k horším tímom v lige. Myslím si, že Lakuve je hlavným dôvodom, pre ktorí nakoniec urobili play-off a nemuseli sa báť zostupu. V play-off zároveň potrapili neskoršieho šampióna z Nitry už v predkole. Lakuve je aj pre svoju povahu veľmi obľúbený v kabíne a myslím si, že zohral svoju úlohu aj pri podpise Miguela Turíniho. Nové zámky, Dilion Hamaliuk. 23-ročný Kanaďan bol v roku 2019 draftovaný San Jose v druhom kole, takže rozhodne v ňom skauti videli obrovský potenciál. Bohužiaľ vo svojej seniorskej kariére sa pohyboval medzi AHL a ECHL. Minulý rok zaknihoval viac ako bod na zápas ECHL a do Nových Zámkov ide naštartovať svoju európsku kariéru. Je stále mladý a tak sa bude chcieť ukázať a posunúť do lepšej ligy. Liptovský Mikuláš, Aaron Chmielovský. Na Liptove nevyberám žiadneho hráča, ktorý je top kanonier či top tvorca hry, hoci Chmielovský dokázal zaknihovať v Českej lige 2 11-gólové sezóny. Je to ale prirodzený víťaz, ktorého Třinci, kde získal 4 tituly, naučili, čo všetko musí urobiť pre úspech. A toto bude sa snažiť naučiť aj svoj spoluhráčov v Liptovskom Mikuláši. Dlhoročný poľský reprezentant je skvelým hráčom do 2. 3. lajny. Trenčín, Brett Stapley. Pre 25-ročného centra pôjde o prvý angažmán v Európe. Víťaz univerzitnej NCAA z roku 2022 má za sebou 2 slušné sezóny v ECHL, kde v tej druhej zaknihoval 24 gólov a 71 bodov. Hráči z tejto ligy sú často hop alebo trop, občas sa podarí priviesť lídra celej ligy, ale pomerne často dostanete predraženého hráča, ktorý ide do Európy za lacným pivom a peknými babami. Stapley ale vyzerá podľa čísiel veľmi solidne. S rastom je však nižší a Trenčín je podľa aktuálnej súpisky 3. najnižší tým ligy a preto by mali priviesť aj nejakých vyšších hráčov. Fanúšik Trenčína Werewolves si okrem Bretta Stapleyho vyberá aj Andyho Greena. Zvolen. Pavol Kantor. Nové Zámky sa minulý rok trápili, ale Pavol Kantor odviedol kus dobrej roboty. Svoje si odchytal a za pôsobenie v Nových Zámkoch odchytal v základnej časti za 2 roky 98 zápasov. To znamená, že len 2 zápasy vynechal. Najväčšia slabina Zvolenčanov minulý rok boli brankári a tak bolo prvoradým cieľom priviesť kvalitného golmana. Pavol Kantor je Slovenskou ligou preverený a tak vo Zvolenie je stavka na neho len minimálny risk. Banská Bystrica, Reese Scarlett. 31-ročný Kanaďan už hrá 6 rokov v Európe, kedysi Prospect Devils to nikdy do NHL nedotiahol, ale v AHL odohral 325 zápasov. V Európe hral za Dynamo Riga KHL, predstavil sa aj v nemeckej delke a minulý rok zaznamenal 13-bodovú sezónu v defenzívnej fínskej lige. Je to kvalitný obojsmerný obranca, ktorý môže aj v našej lige atakovať 20-25 bodovú hranicu. Prinesie aj skúsenosť a to je to, čo Vladimír Orsák od svojich importov rozhodne chce. Aj Eliška si vyberá Reese Scarletta, najmä kvôli jeho ohromným skúsenostiam z toho blík. Slovan Haralds Egle. Lotyšský reprezentačný útočník patril minulý rok k najlepším hráčom Liptovského Mikuláša, kde vyhral tímové bodovanie. Je to taký typický Lotyš, bojovník so šikovnými rukami, dobrý tvorca hry. Bohužiaľ ide do Slovana, kde je situácia aktuálne neistá a nikto nevie, čo bude zajtra. Takže to môže mať negatívny dopad na tím. Slovan celkom slušne posilnil a Haralds Egle je overený hráč v našej lige. Fanúšik Daniel tvrdí, že pre neho je najlepší impert Mitchell Helscher a Superfox je ohromený z príchodu Sena a Kolaceho. Poprad, Brady Keeper. Z Lavalu Rockets, čo je forma Montrealu, prichádza 28-ročný kanadský obranca, hoci nebol nikdy draftovaný, má za sebou aj 2 zápasy v NHL a 129 v AHL. Je to obojsmerný obranca, ktorého ale často sužujú zranenia. Nebojí sa pritvrdiť a vraj v jeho podpise mal prsty aj Filip Mešár, ktorý ho pozná z Lavalu.
Je to jeho prvý angažmá mimo zámorie. Košice, Danik Martel. Aj 29-ročný Franko-Kanadian Martel má za sebou čas kariéry v Lavale, hoci nebol nikdy draftovaný, ale aj tak odohral 13 zápasov v najlepšej lige sveta. Je to síce s rastom veľmi nízky hráč, má len 175 cm, ale veľmi rýchly a dynamický, slušný strelec a zodpovedný dozadu. Proste hráč hodný na Simenov systém. Minulý rok sa predstavil vo fínskej a švédskej lige. V tej fínskej sa mu darilo aj veľmi slušne bodovať, čo je tiež dobrá správa, keďže Siemen hrá tiež skôr defenzívny hokej, ako sa hráva vo Fínsku. Patrik tvrdí, že Danik Martel bude bod na zápas útočník vzhľadom na to, čo predvádzal vo Fínsku. Michalovce, Julien Junka. Áno, sú tam aj lepší hráči, ale pre mňa aj najzaujímavejší a najdôležitejší francúzsky reprezentačný brankár. Prichádza totižto do týmu, odkiaľ odišiel Stanislav Škorvanek, ktorý patril k top brankárom ligy. Junka si to v boji o jednotku rozdá s Glossárom. Potom, čo sa v roku 2023 stal najlepším brankárom francúzskej ligy, dostal šancu v Zambori, kde odchytal 2 duely v AHL a 37 v ECHL. Junka vyrastal v Španielsku, ale práve kvôli svojmu snu byť hokejistom odišiel do hokejového vyspelejšieho Francúzska. Dokáže nahradiť Škorvanka. Do komentára zároveň nezabudni spomenúť, že neviem, ako sa vyslovuje jeho meno. Matúš a Hockey Games Martin sú fanúšikovia príchodu Krastenbergsa a Martin ešte pridáva Pua. Piska, Petr Chlan. Na Spiši robia celkom dobrý scouting u importov a dávajú druhé šance zlým chlapcom. Chalan je stále len 25-ročný hokejista, ktorý posledné 3 roky hrával vo Vítkoviciach, kde minulý rok zaknihoval svoje maximum 16 bodov. Myslím si, že je to slušný center do druhého útoku, jeho najväčšou abilitou je korčuľovanie. Strašne som na neho zvedavý, je jasné, že chce využiť Slovenskú ligu ako príležitosť pre veľký ice time a zlepšovanie sa. Nitra, Austin Alger. Nitrania neurobili veľa zmien v kádri, ale Alger vyzerá veľmi sľubne. Minulý rok po prvýkrát opustil zámorie, kde sa mu po univerzite nepodarilo dostať do jednej z top súťaží, ale vo fínskej druhej lige zbieral viac ako bod na zápas a bol dokonca najproduktívnejší hráč play-off. Nitra potrebovala rozšíriť hĺbku kádra a to presne Alger prinesie. Za mňa je to jasný 20-gólový hráč, ale uvidíme, kde bude v zabehnutom kádri Nitry hrávať. Matúš z Nitry si tiež vyberá Austina Algera. Myslím si, že sa môžeme opäť tešiť na vyrovnanú sezónu, ale zároveň mám dojem, že úroveň ligy trochu klesla. Bol by som radšej, ak by som ako lídrov týmu videl skôr mladých Slovákov, ale v súčasnosti to nie je príliš nastavenie klubov Extraligy. Do komentára napíš, kto sú podľa teba najlepší cudzinci v Extralíge a zároveň ktorý tým podľa teba najviac posilnil. Vidíme sa u ďalšieho videa.